Kapacity nemocníc pre pacientov s COVID-19 sa na Slovensku naplňajú, mnohé už hlásia prekročené maximá. Situácia v Bardejovskej nemocnici je posledných 7 až 10 dní rovnaká a hospitalizovaných s COVID-om je 46 pacientov. Z nich sú traja na umelej pľúcnej ventilácii a 7 na vysokofrekvenčnom kyslíku. Tu snáď vidíme mierne zlepšenie, že tých najvážnejších stavov je trochu menej. V nemocnici s poliklinikou svätého Jakuba bolo v tretej vlne doposiaľ hospitalizovaných 331 pacientov. Z toho 70 ľudí zomrelo, čo je 22% na úmrtnosť. Som trochu sklamaný z toho, že nedochádza k poklesu počtu hospitalizovaných, to je jedna vec. A druhá vec, že počet infikovaných ľudí nad 50 rokov naopak za posledné 2 týždne narastol. A ukazuje sa, že asi Vianoce nebudú veľmi pokojné. V tretej vlne je aj vyšší počet prípadov u detí, ktoré si vyžadujú hospitalizáciu, skonštatoval riaditeľ nemocnice. Pri druhej vlne mali hospitalizované len jedno dieťa. Momentálne na detskom oddelení neleží žiadne, no v piatok prepustili 3 deti. Čo sa týka personálu, tak neprítomnosť z dôvodu PEN alebo karantény eviduje zdravotnícke zariadenie pri 23 zamestnancoch. Celkového počtu zamestnancov je 80% zamestnancov zaočkovaných. Musím povedať, že aj napríklad do lekárov je to nad 95% zaočkovanosť. A aj keď tam máme lekárov, ktorí sú zaočkovaní a majú COVID, tak ten priebeh je, chvála Bohu, zatiaľ veľmi jednoduchý a nekomplikovaný. Ambulantná starostlivosť a výkony týkajúce sa jednodňovej starostlivosti sú naďalej v nemocnici pacientom poskytované bez obmedzení. Pozastavili však len časť bielej medicíny. Je pozastavená z veľkej časti na lôžkových oddeleniach, chcem zdôrazniť, ale akutná biela medicína, čo je 90% celkovej poskytovania zdravotnej starostlivosti, normálne funguje, vrátane pôrodov, operácií, vrátane akutných hospitalizácií. Bardejovská nemocnica si vyžiadala od ministerstva zdravotníctva aj ďalšiu dodávku monoklonálnych protilátok pre pacientov s koronavírusom. Doposiaľ ich už podali 120 pacientom. Toto je tá lepšia informácia, že spolupráca so všeobecnými lekármi je pomerne na slušnej úrovni v tejto oblasti, pretože oni indikujú a my to podávame. Aj tá znalosť tých ľudí je taká, že o tom vedia častokrát. No a ten výsledok je úplne excelentný, lebo štatistika v svetová je v tomto naozaj fantastická. 70% z tých, ktorí dostanú monoklonálne protilátky, nemusia byť hospitalizovaní. Musí to byť alebo v časnom štádiu covidu a majú vyššiu pravdepodobnosť prežitia o 90%.